Proste už iba v dome. Taký bug sa občas deje proste, ja neviem prečo to tak je. Proste tak je, proste mu úplne bugnutý teraz, či môžeš ísť do domu vezme. Už preskúmať. Dom čúry. Máš teflón. Ale než tam je to presne staknutý. Hore máš Ravoka, by the way. Ten tam pláva, vidíš? Môžeš zabiť. Máš Ravok. Alo. SS. Ravok, áno. Čo? Kusačka. Si mohol úplne rozjebať. Vidíš? Ešte kľúčik. Ešte kľúčik. Aj kľúčik musíš dať, no. Manekíny, no. Po nejaké Hello Neighbor bola novinka celkom, to je 16, alebo 17, neviem teraz kedy. 16 tuším. Ja som chcel hento tú Blbosť. baterku, ale proste zmizla. Ti zmizla baterka proste. Dva tých manekínov proste to. To je to alfa jednotka. Jo, to oné. Nejaká ona. Požby nejaké. Požybilo nejaké. Fekálisto. Ona je fekálisto. Čo on je pedofil? Pedofil? Neviem, čo je pedofil. On je gay. Víš, tam taký chlapos tam boskal. Nej pedofil. Tým pádem v pohode on. Nej pedofil, je v pohode. Trunk. Nemôžeš ísť. Prieš, jak si ten manekín pohybovali samo. Nepáš ten manekín, to je creepy. Tu žere nejaké oné čínske pičoviny. Tam bez tak sú nejakí psi v tom, kokos. Také psie meso. Majú psa, on je v Číne. Naporcovali, dali to tam a teraz to on žere. A on to vie, lebo má rád psie meso. To je obľúbené. Neighborové meso, je. Psačie. To je obľúbené bavilo. Tak hovorím. Dobre si to. Dobre si psačie nudle, prosím ťa. So psím mesom. Máš, so všetko. To zožral bude. Psačie meso. No. Fyzika. A teda. Čiže horým smerom? Tak, to je dobré. Tam sa dá ale ísť, bohužiaľ, ryb. Si hore. Dole si hore teraz. Okay. Predtým sú pohľad. What? Jaj? Či kúkal som na to, to nevyzvali to hru. That kind of perverted sex. Bestiality sex. With your microphone.